Kurz Spokojná v práci by som naozaj odporúčila každej žene, ktorá čo je len trošku cíti takú neistotu alebo taký strach z návratu do práce. Ja som ten strach pred kurzom mala naozaj veľký. Bála som sa, že kto by už len chcel zamestnať ženu, ktorá bola 7 rokov doma len s deťmi a nepracovala popri tej materskej. A tento kurz mi vdýchol naozaj, že je takú nádej, že aj moje ja stačí, že aj moje vlastnosti a hodnoty a zručnosti stačia, že nie je hlavné mať tú prax, aj keď aj tá samozrejme je dôležitá, ale tak viacej si veriť, že veľmi mi to prehlbilo moju sebahodnotu vlastnú a že už sa tak nebojím toho návratu do práce, ani tých pohovorov a samozrejme kurz mi dal veľa aj praktických zručností, čo sa týka tvorby životopisu, LinkedInu a aj asertivity. Kurz mi veľmi pomohol a veľmi ho odporúčam ďalej a budem odporúčať aj všetkým svojim známym osobne.